Volám sa Viktória Erdeliová, mám 21 rokov a moje poradové číslo v tejto súťaži je číslo 7. Nevedela som sa rozhodnúť, čo chcem študovať a na výber som mala iba tie humanitné odbory, keďže matematika, fyzika, chémia mi nikdy nešla, takže som si mohla vybrať iba z tých ako filozofická fakulta, právnická, psychológia a práve mi prišlo najlepšie. Pochádzam z Košíc a môžem povedať, že bývam v jednom z najkrajších miest na Slovensku. Študujem na právnickej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a rozhodla som sa študovať právo preto, že myslím, že je to dosť univerzálny odbor a má široké uplatnenie. Keďže som len na začiatku písania tej bakalárnej práce, neviem ešte presne, čomu sa tam budem venovať, ale je to vo všeobecnosti o obetiach kriminality. Modeling som začala robiť od svojich 15 rokov. Hneď na začiatku som bola v New Yorku a v Tokiu. To bol ten prvý rok. Prvýkrát som bola v New Yorku s mámkou, potom som už bola sama. A na ďalší rok som bola v Miláne, tiež sama už. Na ten vek si myslím, že to bolo veľmi náročné, ale som tomu veľmi rada, že som to skúsila, lebo naučila som sa toho veľa a stala som sa taká zodpovedná, samostatná. Orientačný beh dobehol sám za mnou. Prvýkrát nás diskvalifikovali a na druhýkrát to bola zlatá medaila. Rada tancujem. Chodila som niekedy na spoločenské tance, aj hip-hop, pár rokov a teraz iba tak si sama tancujem. Basketbal som hrávala na základnej škole, pár rokov tiež. Mám jedného mladšieho brata, volá sa Ladislav a má 18 rokov. Študuje na gymnáziu v Košiciach. Máme taký normálny súrodenecký vzťah, párkrát hádky, ale máme sa strašne radi. Mám rozvedených rodičov, bývam iba s mamkou a s jej partnerom vlastne. Mám priateľa, volá sa Ivo a má 25 rokov. Do súťažení som sa prihlásila preto, lebo som chcela vyskúšať niečo nové a samozrejme aj s tým cieľom vyhrať.